Zrada a dýka do chrbta, ktorá skončila nečakanie pár kilometrov od Moskvy bez zatknutí. Bola to snaha o prevrat či demonštrovanie sily a ako veľmi sa vymýka situácia z rúk Vladimíra Putina, to sa budem pýtať vojenského analytika Vladimíra Bednára. Vítajte v relácii Doslova. Dobrý deň, želám. Pán Bednár, tak poďme postupne to, čo sa vlastne cez ten víkend stalo, lebo najprv bola v piatok správa o tom, že niekto má bombardovať tábory Wagnerovcov. Yevgeny Prigožin označil za vynika vlastne ruské ministerstvo obrany a hovoril o tom, že si to ide vyriešiť priamo do Moskvy. On mal viaceré takéto bombastické vyjadrenia, videli sme tie jeho videá, tak asi to nikoho neprekvapilo. On ale potom sa skutočne pohol. Tak poďme najprv k tomu, čo teda hovoril on. Skutočne niekto útočil na Wagnerovcov? Zdá sa, že áno, že to boli koordinované útoky a v kontexte vlastne toho, čo sa dialo v minulosti, že takéto útoky boli zaznamenané vlastne aj pri jeho stiahovaní z Bachmutu, respektíve stiahovaní jeho vojakov, alebo aj napríklad počas bojov v Bachmutu, tak zdá sa, že toto nie je prvá takáto situácia a že sa to stupňovalo. A vieme, kto to mohol byť? Mohol to byť skutočne ministerstvo obrany alebo tá ruská armáda? Vzhľadom na to, že tie útoky boli vedené aj vzdušnými silami, ktoré sú plne pod kontrolou vlastne oficiálnych ruských ozbrojených síl, tak je to v podstate jediný možný scenár. Po tomto celom sa vlastne tanky objavili v Rostove, až vtedy asi ľudia reálne začali veriť tomu, že sa skutočne teda Wagnerovci hýbu a tiahnu na Moskvu. V Rostove aj ale veliteľstvo, ktoré riadi vlastne celú tú vojenskú operáciu na Ukrajine, ak sa teda nemýlim. A Prigožin tam nakoniec rokoval so zástupcami aj armády, aj ministerstva obrany. Ako je možné, že sa vôbec dostal do Rostova? Samotné, to si musíme uvedomiť to, že jeho síly boli v podstate relatívne početné. On v podstate aj deklaroval, že disponuje približne 25 tisícmi vojakov. A to by mohlo byť reálne číslo, keď zohľadníme tie objemy väzňov, ktoré sa mu podarilo v podstate naverbovať, keď zohľadníme jeho straty, respektíve objem väzňov, ktoré po príslušnej dĺžky kontraktu mohol prepustiť vlastne svojich služieb. A v podstate, keď si uvedomíme, že rusko-ukrajinské hranice, respektíve bývalé rusko-ukrajinské hranice, aj v hranice, ktoré oddelujú okupované územie od zbytku Ruska, straží ruská tajná služba FSB, tak ale to, čo sme videli napríklad v minulosti, že ruskí partizáni, ktorí teda pôsobia na Ukrajine, ktorí prenikali z ukrajinského územia v minulosti, tak videli sme, že tá hranica nie je neprekonateľná. Nie je neprekonateľná aj pre podstatne menšie síly. Zároveň si musíme uvedomiť, že Wagnerovci ako keby v ruskej vojenskej propagande užívajú istý status legendy a tak ďalej. Istý status hrdinov z Bachmutu, ktorí dokázali ako jediní v podstate vydobiť akékoľvek víťazstvo za posledných 10 mesiacov, tak je pochopiteľné, že jeho silám nebolo bránené v podstate vo voľnom pohybe, pokiaľ to vôbec bolo možné, pokiaľ mali tie síly nejakú svoju vlastnú vôľu o rozhodovaní, to znamená, že nedostali presný a konkrétny príkaz ku konfrontácii. To sa pravdepodobne nestalo. To znamená, že tie síly, ktoré boli na hraniciach ruskej FSB, v podstate Wagnerovcov nechali voľne prejsť bývalé ukrajinsko-ruské hranice. A oni vlastne postupovali potom bez javného odporu až ďalšie kilometre? Áno, toto bolo ďalšie prekvapenie. V podstate a zároveň tie síly Wagnerovcov sa rozdelili ako keby do dvoch kolón. Prvá kolóna, už sme spomenuli, zamierila smerom na juh do Rostova na Done. Ten dôvod bol veľmi jednoduchý. V Rostove na Done bolo veliteľstvo, teda je veliteľstvo ruskej invázie na Ukrajinu. Tam sa v čase práve tej konfrontácie tých útokov na sily Wagnerovcov zdržiaval aj minister obrany, aj náčelník generálneho štábu. To bolo vlastne to mocenské centrum, v ktorej bolo sústredené vlastne mocenské centrum ruských ozbrojených síl. To mesto hneď v ranných hodinách v podstate Wagnerovci obsadili a ovládli aj samotné veliteľstvo.
už predchádzajúceho večera podľa tých údajov, ktoré zverejnil sám Prigožin, aj minister obrany a načelník generálneho štábu opustili toto veliteľstvo. V samotnom veliteľstve zostali ich zástupcovia, konkrétne, ak si dobre pamätám, tak tam bol vlastne zástupca načelníka generálneho štábu a zároveň tam bol prvý námestník ministra obrany, teda ekvivalent nášho štátneho tajomníka. A z týchto, títo vlastne boli zadržaní vlastne tou južnou kolónou Wagnerovcov. Tá samotná severná kolóna, ktorá začala ťahnuť na Moskvu, sa vydala opačným smerom po prekročení hranice v inej časti Donbasu v Luhanskom regióne, smerovala na diaľnicu M4, ktorá v podstate vedie priamo do Moskvy a pokračovala v podstate niekoľko stovák kilometrov presunom po tejto diaľnici, kde im naozaj, že teda zo začiatku nebol kladený nejaký zásadný vojenský odpor. Dostaneme sa do tých detailov, ale ešte predtým mne napadla, rozmýšľala som nad tým celý čas, či je možné, aby sa takáto akcia zorganizovala spontánne. Bombardujú nás a my sa rozhodneme, že si to ideme nejakým spôsobom vyriešiť do Moskvy. Či je možné niečo takéto spustiť vlastne neplánovane? Úprimne povedané, americká stanica CNN uviedla, že napríklad americká spravodajská služba vedela o tom, že Prigožin dlhší čas zvažuje, pripravuje na akúsi odpoveď, hej, proste na tieto udalosti voči vedeniu ruských ozbrojených síl. Mm-hmm. Ale samotné aj tie anonymné zdroje pre CNN uviedli, že to všetko sa udialo tak rýchle, že v podstate ani CIA nevedela identifikovať, že aké sú ciele Prigožina, aké budú jeho nasledujúce kroky a tak ďalej. Naozaj tá situácia bola veľmi neprehľadná. Ona je veľmi neprehľadná vlastne doteraz. My vlastne naozaj, že úplne nevieme, čo sa dialo, ani aké sú výsledky jednaní a tak ďalej a tak ďalej. Osobne si ale myslím, že v prípade Prigožina toto bolo o mnoho jednoduchšie ako v prípade bežných ruských ozbrojených síl. Tu musíme hľadať odpoveď na túto otázku možno v tom, že Prigožin v minulosti bol sám väzňom, že jeho skupina funguje ako akési bratstvo, riadi sa akýmsi zločineckým kodexom cti. Jeho samotní bojovníci jeho oslovujú ako otec. Ten vzťah je proste úplne iný ako zbytku ruských ozbrojených síl a to pravdepodobne výrazne zjednodušilo tú jeho akcie schopnosť, respektíve schopnosť niečo také zorganizovať. Chápem, čo hovoríte. Išlo teda pravdepodobne o nejakú plánovanú akciu aj z tých informácií, ktoré sme sa dozvedeli potom postupne, ale ako je možné, že o tom vedeli Američania, ale nevedeli o tom ruské spravodajské služby, alebo teda možno vedeli a nekonali. A ja z toho vychádzam a preto to hovorím, pretože sa nikto nepripravoval. Moskva nebola pripravená na to, že tam môže byť nejaký útok. To sa všetko dialo až postupne, keď Wagnerovci vlastne postupovali. Veľmi zaujímavým aspektom je už ten samotný postup. Ako som povedal, že počas toho postupu sa kladol relatívne minimálny odpor. Ten odpor mal nejaké tri fázy počas tých niekoľkých hodín, kedy sa dial ten postup, teda ten pochod na Moskvu. V prvej fáze na niekoľkých miestach Wagnerovské kolóny boli napádané a ďalej boli napádané vzdušnými silami, čož by teda ďalej potvrdzovalo vlastne tú teóriu, teda vlastne to tvrdenie, že Wagnerovci boli napadnutí ruskými ozbrojenými silami. Mm-hmm. Potom v istom momente tie útoky ustali. S Wagnerovcom sa podarilo zostreliť, posledné informácie hovoria o 6 bojových vrtuľníkov a jednom veliteľskom lietadle. Tie informácie nie je možné úplne overiť. Overiteľný stav v tejto chvíli sa zdá byť, že časť tých strojov reálne naozaj Wagnerovci zostrelili a to indikuje, že ten počet je pravdepodobne vyšší a teda aj tie dohady o tom, že teda naozaj to mohlo byť až 6 vrtuľníkov a jedno lietadlo môže byť pravdivé. Mm-hmm. Pretože samozrejme to overenie v takom krátkom čase za takého chaosu tak ďalej vôbec nie je jednoduché. A
ako som povedal, že po tých úvodných útokoch tie silové útoky ustali a v podstate ako keby nastala fáza nejakej pasívnej rezistencie. Boli sme svedkami toho, že mosty, diaľnica, teda mosty boli blokované nákladnými autami, cesty boli, vlastne mosty boli zničené pomocou ťažkých mechanizmov a tak ďalej. A v podstate ako keby tá pasívna rezistencia mala nejakým spôsobom spomaliť ten postup, pravdepodobne vtedy už bežali nejaké rokovania. Tá posledná fáza sa v podstate odohrala približne vo vzdialenosti 130 km od Moskvy, kedy Wagnerovci v podstate narazili na prvú pripravenú v podstate ruskú líniu obrany pred Moskvou. A v podstate tam sa ten postup Wagnerovcov zastavil a skončil v podstate opäť nečakanou dohodou vlastne s prezidentom Bieloruska Lukašenkom. Aj k tomu sa dostaneme a rozoberieme si to bližšie. Tak o tom vedeli tie spravodajské služby Ruska alebo nie podľa vás? Osobne si nemyslím, že to vedeli. Mohli aj vyhodnotiť tú situáciu, že ozbrojené sily vykonali akýsi spôsob vyrovnania sa s problémom Wagnerovcami. Možno naozaj si to predstavovali takým spôsobom, že ak ich vyhľadia, tak ten problém zanikne. Vieme, že Wagnerovci ako jediná žoldnierská skupina odmietla sa podriadiť veleniu ruských ozbrojených síl, podpísať s nimi zmluvu, ktorá by v podstate zabezpečila plnú kontrolu nad ich činnosťou. Do toho môžu vstupovať naozaj, že rozličné špekulácie, ktoré by boli špekuláciami, napríklad že FSB v podstate ako keby tolerovala túto akciu Wagnerovcov v nejakom spore so zbrojnými silami. Tu si musíme uvedomiť, že tá mocenská pyramída v Ruskej federácii je silne postavená práve na silových rezortoch. V Rusku je viac ako storočná tradícia toho, že v podstate tie horné miesta moci zaujímajú tzv. Silovici, to znamená tí mocenskí predstavitelia práve tých silových rezortov a medzi nimi samozrejme sú vedené nejaké skryté politické boje. No a aký je teda ten boj alebo nejaký konflikt Prigožina a ministra obrany Šojgu? Kde vlastne vznikol a prečo teda Prigožin už dlhé mesiace útočí slovne teda na Šojgu? Istým spôsobom som už naznačil, že aj to konanie Prigožina, aj to, čo nasledovalo, v podstate nemá logiku. My sa ako keby snažíme racionálne pochopiť niečo, čo je možno iracionálne. A my úplne nevidíme do tých dôvodov, že prečo sa to stalo a tak ďalej. Prigožin dlhodobo deklaruje, že jeho ozbrojené sily nedostávajú dostatočnú podporu a tak ďalej a tak ďalej, že jeho ľudia proste zbytočne zomierajú v bojoch. Je to dokázateľné? Ak si to vlastne analyzujeme, ak si uvedomíme, že de facto drvivá väčšina napríklad zdrojov išla do bitky o Bachmut, kde ten Prigožin bojoval. On v podstate v skutočnosti získaval, že významnú časť podpory, dokonca lepšiu ako regulárne ozbrojené sily v prepočte na počet bojovníkov. Keď si pozrieme na to, akou výbavou, výzbrojou sú vybavení práve Prigožinoví muži, vidíme, že napríklad jeho sily disponujú najmodernejšími protilietadlovými systémami Pancír a tak ďalej, ktoré museli dostať od ministerstva obrany. To technické vybavenie je naozaj, že napríklad že neporovnateľné oproti sílám, ktoré pochádzajú z Donetskej a Luhanskej oblasti. Mm-hmm. Proste z lokálne proruské síly, že naozaj, že to jeho vybavenie je nadštandardné. Takže tento spor určite nehral rolu. Tie jeho vyjadrenia boli iracionálne, ale to neznamená, že ten Prigožin tomu neverí. On reálne tým, že
ako som už tu povedal, že on bojoval, respektíve ako keby žil v tej komunite svojich žoldnierov. On bol ich líder, nie veliteľ. Tak zdá sa, že možno tam mohol zohrať aj aspekt napríklad toho, že bol o mnoho intenzívnejšie konfrontovaný proste s tou realitou vojny ako velitelia vlastne ruských ozbrojených síl v pokojnom ruskom mestečku Rostove na Done alebo ešte, nedaj Bože, v Moskve s plným komfortom a tak ďalej. A to znamená, to mohlo ovplyvniť jeho pohľad na vec. On reálne mal pocit, že ruská strana im dáva to naozaj, čo potrebujú, hej. A taký istý názor môžu mať napríklad aj Ukrajinci, hej, že im by sa o mnoho ľahšie bojovalo, keby proste miesto MiG-29 dostali F-16 alebo nedaj Bože F-35 a tak ďalej, hej, že proste to je pochopiteľné, hej, proste ten vojak v poli to proste vníma svojou perspektívou, svojou optikou, pravdepodobne aj toto mohol byť aspekt, ktorý ovplyvnil práve jeho vyjadrenie. Mal Prigožin vôbec silu ísť na tú Moskvu? Oni boli v mestách, kde boli nejaké vojenské základne, mohli si nabrať nejakú techniku, ktorá im mohla pomôcť aj reálne dobiť Moskvu? Už pri tých ranných videách z Rostova na Done sme videli, že na Prigožinovú stranu sa aj pridali nejaké menšie počty jednotiek z Rosgvardie, respektíve z bežných ruských ozbrojených síl, štandardných ruských ozbrojených síl. Zdá sa ale, že počas toho pochodu nedošlo k nejakému masívnemu pridávaniu sa síl na jeho stranu. A možno aj to bol ten aspekt, ktorý ho prinútil zastaviť sa s dostatočným prestihom, aj keď ja si to úplne celkom nemyslím. Nemyslíte si, že sa teda zastavili? Či teraz nerozumiem? Nie, že ten dôvod, ktorý viedol Prigožina k tomu, že sa zastavil približne 130 km od Moskvy, bol ten, že proste prehodnotil, že nemám dostatok síl. No a presne to je moja ďalšia otázka, že prečo zastali Wagnerové jednotky? Prečo sa teda nepokúsili ísť na Moskvu, keď to teda niekoľko hodín deklarovali a toto teda vyzývali a nakoniec prišli s tým, že sa nejakým spôsobom dohodli? Mne to totiž nedáva zmysel. Ani nedáva zmysel, prečo sa vôbec pohli. Ale keď už sa pohli, že prečo teda nepokračovali? Áno, to, že zastavili, dáva ešte menší zmysel ako to, že sa pohli, pretože vykonali exodus, proste, ktorý bol stovky kilometrov dlhý. Že tá cesta bola, že proste naozaj, že keď si napríklad zoberieme napríklad ruský postup v prvom mesiaci vojny, hej, proste až ku Kievu, hej, tak ten Prigožin v podstate prešiel mnoho väčšiu vzdialenosť do vnútra Ruska a z nejakého dôvodu sa zastavil. My sme to aj rozoberali s kolegami analytikmi vlastne v sobotu večer o 9:30 v takom konferenčnom hovore a rozmýšľali sme, že nedáva to zmysel, že nevieme, čo mu slúbili, ale on nedosiahol tie ciele a nemal dôvod sa zastaviť. On zároveň si musí byť vedomý, že v podstate v ruskom politickom systéme sa niečo také neodpúšťa. Hej. Že my sme v minulosti boli svedkami napríklad toho, že ako skončil Skripal, hej, proste vo Veľkej Británii, proste kde za ním Putin poslal proste vrahov. A ten sa previnil neporovnateľne menej. Hej, že proste on si musí byť vedomý toho, že ak rozmýšľa racionálne, že je mŕtvý muž. Hej, že aj médiá označovali ten jeho pochod proste v sobotu za samovražednú misiu. V konfrontácii s tým, že ruské ozbrojené síly proste mali niekoľko desiatok násobnú prevahu a naozaj, že mohli kedykoľvek masívnym spôsobom zasiahnuť. Ale nedialo sa to tak, že ten odpor bol že veľmi obmedzený. My sme naozaj že nevedeli identifikovať, že čo spôsobilo tú zmenu a v istom momente sme proste začali polemizovať nad tým, že my sa na to možno pozeráme úplne že nesprávnym spôsobom, že my sa na to pozeráme, že racionálne sa snažíme analyzovať niečo, čo je iracionálne. Že na základe našich nejakých proste empirických skúseností a vedomostí, aj proste na základe nejakých vedomostí, tak sa snažíme proste aplikovať to na tú danú situáciu. Ale že my sa na to možno pozeráme zle. Že možno naozaj, že ten Prigožin v
v tom kontexte, ktorý som uviedol, že je to proste bývalý väzeň, že jeho síly sú akási komunita, ktorá pôsobí proste ako bratstvo s zločineckou cťou, so zločineckou hierarchiou, typickou pre ruské väzenie a tak ďalej, tak v podstate ako keby ten jeho pochod bol, že výkrikom, že proste snahou ochrániť tých jeho bojovníkov pred útokmi ruských regulárnych ozbrojených síl. A že proste on zastavil preto, pretože dostal nejaké garancie od niekoho, komu dôveroval, konkrétne teda od bieloruského prezidenta, a že počas toho postupu on reálne sa pokúšal jednať s ruskou vládou, s ruskými ozbrojenými silami a tak ďalej. On sa pokúšal napríklad spojiť s Vladimírom Putinom, ktorý pravdepodobne bol pre neho proste takou, že väzenskou autoritou. A nepodarilo sa mu to, pretože Vladimír Putin s ním nechcel z nejakého dôvodu jednať. Uh-huh. Zdá sa, že tí sprostredkovatelia, ktorí jednali vlastne za ruskú vládu, neboli dostatočne dôveryhodní a že jednoducho v tej jeho zločineckej cti proste dospel k názoru, že už ochránil tých svojich spolubojovníkov a že to je to, čo potrebuje, a na základe toho sa rozhodol prerušiť ten postup. No ale Alexander Lukašenko, bieloruský prezident, je pre neho takáto autorita? Lebo to nie je nejaký silný politik, ktorý by mal nejaké slovo v tomto geopolitickom priestore. Vladimír Putin mal teda emotívny prejav, vyzeral byť veľmi nahnevaný a potom príde Lukašenko a povie vybavené. To musíme chápať práve v tom kontexte práve tej zločineckej cti, respektíve tej zločineckej mocenskej hierarchie, kde je rozhodujúce slovo, hodnota toho slova a tak ďalej a tak ďalej. Pravdepodobne prezident Lukašenko mal tú dôveru, respektíve tú, že tá hodnota toho slova bola dostatočná na to, aby Prigožin zastavil postup. Uh-huh. Čiže on chcel len ochrániť tých svojich Wagnerovcov, lebo on žiadal aj výmenu na čele ministra obrany, na čele veliteľstiev, ale to sa nestalo. To tomu nikto nesľúbil, že by sa menili títo ľudia. Áno, a preto si osobne myslím, že ten jeho cieľ, že neboli sme svedkami napríklad skutočného politického púču, že on v skutočnosti nechcel zvrhnúť vládu, on proste chcel len od vlády nejakú garanciu, chcel garanciu od konkrétneho človeka na vrcholi tej mocenskej pyramídy chcel proste potrestať, a on to aj deklaroval, že chce potrestať proste tých vinníkov, ktorí spôsobili tie útoky na neho. V tejto chvíli, ak sa, že opäť je to len teória, my úplne nevieme, čo sa udialo. V skutočnosti tá situácia tak trošku pripomína istý príbeh z čias studenej vojny, kedy z východonemecká Štázy sledovala vlastne diplomatov zahraničí, že či nie sú špioni. Istý diplomat proste opustil veľvyslanectvo hneď po opustení vlastne priestoru veľvyslanectva. Bolo to v sobotu. Sa zohol, zaviazal si šnúrku, lebo videl, že má rozviazanú šnúrku. Agenti, ktorí ho sledovali, proste nafotili celý ten akt, nafotili všetkých ľudí naokolo, potom 6 mesiacov analyzovali, že či on tým spôsobom nejakým nepredával informácie. Proste snažili sa hľadať väzby medzi tými ľuďmi na ulici a tak ďalej a tak ďalej. Po páde železnej opony v múzeu Štázy v Berlíne ten diplomat už ako 70-ročný našiel tú fotku, videl ten svoj spis a povedal, že áno, no bohužiaľ som išiel len na nákup, náhodou sa mi rozviazala šnúrka. A v tomto kontexte to treba chápať, že my nevieme, čo sa udialo, nemáme tie informácie, v skutočnosti to všetko sú z veľkej časti len dohady a až nejakým odstupom času sa pravdepodobne dozvieme tú motiváciu. A opäť, v tomto konkrétnom prípade tá rozhodujúca motivácia naozaj je len v hlave Evgenia Prigožina. Uh-huh. Prečo ich niekto chcel bombardovať? Prečo sú Wagnerovci vlastne neobľúbení v ruskej armáde? Toto je veľmi zaujímavá vec.
Oni na jednej strane v ruskej spoločnosti a aj medzi ruskými ozbrojenými silami, a teraz myslím tých bežných príslušníkov ozbrojených síl, zažívajú nejakú úctu. Práve na základe toho, čo som povedal, že reálne dosahujú nejaké výsledky. Veď to bola aj pointa vlastne ten Wagnerovej skupiny. Akých ľudí tam prijímal? To boli skúsení ľudia, ktorí vedeli, čo vlastne robia. Istým spôsobom by sme to takýmto spôsobom mohli povedať. Skôr tá motivácia bola v tom, že zmýšľanie zločincov je trošku iné a vhodnejšie na to prežitie v ozbrojenom konflikte. No a ten spor naozaj, že má niekoľko rovín. Osobné napádanie Prigožina, teda jeho vyjadrenia smerom na vedenie ruských ozbrojených síl, zároveň proste to nepodriadenie sa veleniu a tak ďalej. Opäť my zase úplne celkom nevieme, že prečo sa v podstate ruské ozbrojené síly opakovane snažili útočiť na Wagnerovcov. Ja sám som to úplne nesprávne identifikoval práve v tých prvých prípadoch. Myslel som si, že sa jedná o bežné útoky, respektíve incidenty, kedy vlastné síly omylom zautočia na vlastné síly. V ozbrojených konfliktoch je to relatívne bežný jav. Dokonca až niekoľko desiatok % strát v predchádzajúcich konfliktoch je spôsobené vlastnými silami. Zdá sa teda, že tento konflikt bol reálny, že vnútri týchto de facto ozbrojených zložiek Ruskej federácie, jednej oficiálnej, jednej neoficiálnej, pretože to prepojenie Wagnerovcov priamo na najvyššie mocenské štruktúry je viac menej isté, než viac menej isté, je isté. Uh-huh. A opäť si musíme uvedomiť, že existencia že žoldnierskej skupiny v Ruskej federácii nezákonná. Že Wagnerovci sú podľa ruského zákona nezákonní, ale existujú. A nie sú jediní, ktorí takýmto spôsobom existujú. Áno, presne tak. A že proste v tomto kontexte to musíme chápať. Uh-huh. Čo teraz bude ďalej? Lebo asi je málo pravdepodobné očakávať, že sa stane to, čo zatiaľ teda vieme o tej dohode, že Prigožin odíde do Bieloruska, kde by mal nejakým spôsobom fungovať, a že tí Wagnerovci, ktorí sa zúčastnili tých bojov, nemajú nejaký zásadný problém. A tí, ktorí sa nezúčastnili, dokonca sa môžu pridať k ruskej armáde. Myslím, že také boli tie vyjadrenia Kremla. Ale toto je asi málo pravdepodobné, že to proste skončí takto. V úvodzovkách happy endom, odíde do Bieloruska a bude tam žiť. Tak čo bude ďalej? Už som tu naznačil práve ten scenár Skripala a to, že v podstate podľa mňa sa Prigožin v tejto chvíli nemôže cítiť ako bezpečný muž. Ani v Bielorusku, kdekoľvek na svete. Hovorí sa, že jeho aktivity budú ďalej pokračovať v afrických krajinách a tak ďalej, kde má nejaké záväzky. Stále si ale myslím, že v ste toho, čo som povedal, že naozaj, že v ruskej politickej kultúre sa takýto prestupok neodpúšťa. Hej, proste. A preto mi stále napadá, že to musel Prigožin vedieť, keď išiel. On zase nie je hlúpy muž, ktorý by nepoznal reálie, a toto si vedel vypočítať aj predtým. Áno, my vychádzame z nejakého mocenského poznania, ale podľa mňa naozaj, že tá jeho etika, tá jeho logika skôr odpovedá tomu väzenskému prostrediu ako tomu mocenskému prostrediu v Kremli. A my to posudzujeme podľa mocenského prostredia v Kremli, ale on podľa mňa naozaj rozmýšľa v tom kontexte väzenskom. Čiže tak, ako ho označujú médiá dnes, že je to mŕtvý muž, tak očakávate, že Kreml si postráži to, kde a ako sa bude dariť Jevgeninovi Prigožinovi? A v nejakom momente, ak Moskva bude mať dostatok síl, a tu je ten dôležitý moment, ak bude mať Moskva dostatok síl, pretože zároveň Jevgenij Prigožin ukázal, že tá Moskva je o mnoho viacej zraniteľná, že je o mnoho slabšia, ako sme si doteraz mysleli, a to už ten dojem moci bol zásadným spôsobom otrasený vojnou na Ukrajine. Istým spôsobom to veľmi pekne dokumentuje jeden bonmot, ktorý hovorí o tom, že v roku 2021 ruská armáda bola druhá najsilnejšia na svete, v roku 2022 druhá najsilnejšia
na Ukrajine, ale v tomto roku je druhá najsilnejšia v Rusku. A naozaj Evgenij Prigožin nielen ukázal slabosť ruských ozbrojených síl, ukázal aj slabosť, pretože oni zase opäť tým útokom na Prigožina podcenili tú situáciu. Ukázal aj slabosť ruského politického systému, neschopnosť na to zareagovať. A to sme už videli vlastne pri tých útokoch ruských partizánov. Rusko nevedelo proste na nich zareagovať. A ukázal absolútnu slabosť Vladimíra Putina. Nebol schopný ten problém riešiť. V podstate veľmi pekne to opäť jeden môj kolega parafrázoval, že jeho sluha Lukašenko ho zachraňoval pred jeho kuchárom Prigožinom, pretože sám seba nevie ochrániť. Rozpadáva sa to Vladimirovi Putinovi pod rukami? Bude teraz, keď ukázali tie slabiny, pravdepodobnejšie, že sa niekto pokúsi prevziať moc? Tá slabosť ruského politického systému je v tejto chvíli výrazne viacej zjavná. A Rusko je autoritatívny režim. Na vrchole pyramídy je proste niekto, kto tu moc drží a tá pyramída je postavená v podstate ľudí, ktorí sú ochotní participovať na tej moci práve preto, že sú si vedomi toho, že proste musia spolupracovať, lebo tak je daná to rozloženie síl, že na vrchu je proste ten najsilnejší. V tejto chvíli je jasné, že to postavenie Vladimíra Putina je o mnoho vrtkejšie a o mnoho slabšie, ako sa doteraz zdalo. A tým pádom výrazne sa zväčší počet potenciálnych vyzývateľov Vladimíra Putina v boji o najvyššie politické miesta v Rusku. A teda to riziko, že dôjde k tomu, čo už sa od začiatku vojny hovorí, že teda že v Rusku by mohlo dôjsť k zásadným politickým zmenám vznútra politického systému, vzrástlo niekoľkonásobne. Ale v tejto chvíli tá situácia opäť, to, čo sme videli v sobotu, bolo extrémne neprehľadné a stále to zostáva extrémne neprehľadné. My síce vieme, že to všetko naozaj dokumentuje to, že tá slabosť Vladimíra Putina je o mnoho väčšia, ako sme si doteraz mysleli. Ale nevieme úplne odhaliť, že či je to postavenie tak vratké, že ho reálne sa niekto pokusí zasadiť. Ako toto celo vlastne ovplyvní situáciu na Ukrajine? A ja sa to pýtam aj kvôli tomu, čo ste vlastne vraveli na začiatku, že Wagnerovci boli tí, ktorí vedeli vydobiť nejakú bitku práve na Ukrajine, nejaké víťazstva tam dosiahli za posledných 10 mesiacov, teraz tam nie sú a predpokladám, že sa tam ani nevrátia. Čiže ako to ovplyvní tie boje na Ukrajine? Už v sobotu ukrajinská strana v podstate deklarovala, že viedla niekoľko paralelných útokov vo východnej časti linie kontaktu práve v tých oblastiach, z ktorých boli stiahnutí Wagnerovci a aj sily, ktorí potom následne boli stiahnuté na to, aby tento problém vyriešili. Zatiaľ sa teda toto dianie neprejavilo v overiteľnom postupe, respektíve v overiteľných výsledkoch. Zdá sa, že ukrajinská strana viacej úspechov získala na juhu linie kontaktu, to znamená v tej oblasti, kde nepôsobili Wagnerovci a kde predtým, alebo respektíve trvale pokračuje ukrajinská ofenzíva. To ale neznamená, že sa to neprejaví v nasledujúcich mesiacoch, lebo až s nejakým odstupom času my vieme reálne overiť progres na bojisku a tak ďalej a tak ďalej. Indikátory nejakých zásadných zmien alebo diania na línie kontaktu v podstate nedošlo k nejakým zásadným výkyvom napríklad v počte úmrtí na jednej alebo na druhej strane alebo v nejakých deklaratórnych rovinách. Zdá sa teda, že v krátkodobom horizonte toto nebude mať nejaký zásadný dopad, ale tu sa naozaj že môže myliť. Možno už v tejto chvíli ukrajinská strana že postúpila a my s nejakým odstupom času niekoľkých dní budeme mať doložené proste ten progres. Čo sa týka dlhodobého horizontu,
Vladimír Putin si pravdepodobne bude musieť o mnoho väčšie síly ponechať v podstate a väčšie zdroje ponechať vlastne v Rusku pre práve takéto prípady, pre vnútropolitické problémy. A to z dlhodobého hľadiska jednoznačne oslabí ruské síly na Ukrajine, pretože bude o to menší počet zdrojov, ktoré by mohol Vladimír Putin vyslať na Ukrajinu. Áno, logicky. Je toto už teda ofenzíva, alebo sa dívame na prípravnú fázu? Ja som presvedčený o tom, že my sa už dívame na ofenzívu viac ako 2 týždne, ale stále si musíme uvedomiť, že tá chersonská ofenzíva trvala, ak si dobre pamätám, viac ako 11 mesiacov, že sme v jednej šestine a že stále to je ešte príliš skoro čokoľvek hodnotiť. A napriek tomu, že sa dosiahli už relatívne zaujímavé výsledky, ktoré ak by lineárne pokračovali, tak by mohli viesť k tomu naozaj že veľkým zmenám. Ale ja som to už vlastne tuším, možno aj u vás glosoval, že nemôžeme hodnotiť vlastne súčasnú ofenzívu vlastne po týždni. To bolo ako po 5 minútach hodnotiť hokejový zápas. Hej. No my sme teraz niekde v 12. minúte hokejového zápasu. Ešte zďaleka niečo hodnotiť. Ale mám ešte úplne záverečnú otázku, lebo už na tie začiatky sa dívame a aj keď je 5 minút hokejového zápasu, tak vieme povedať, že kto je lepšie rozkorčulovaný a podobne. A ja teda vôbec neviem nič o športe, čiže hádam, hovorím dobre. Ide mi skôr o to, či už teraz vieme povedať, o čo Ukrajincom ide. Kde chcú najviac tlačiť a aký je ten ich cieľ, do čoho vlastne išli? To je viac menej v tejto chvíli jasné. Ten hlavný cieľ tých hlavných dvoch útočných smerov je v podstate pretnúť pevninské spojenie Krymu so zbytkom Ruskej federácie, respektíve s okupovanými územiami. V podstate to pretnúť zo severu na juh, niekde na pobreží Azovského mora. A následne v podstate z pobrežia Azovského mora by napríklad ukrajinská strana mala v dosahu raketometov HIMARS most na Krym, úplne by vedela odrezať zbytok Krymu. Tým pádom by v podstate Krym nemusel ďalej nejakým spôsobom ukrajinská strana dobíjať a v podstate by ho mohla obliehaním v budúcnosti získať. A zároveň by si tým uvoľnila síly na ďalšiu expanziu smerom na Donbas. Tak to budeme samozrejme sledovať, uvidíme. Budeme prinášať nové informácie. Ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli čas. To bol vojenský analytik Vladimír Bednár. Pekný deň želám.